Na hru na akordeóne treba mať veľmi šikovné prsty a samozrejme talent. Ten má Michal Červienka, ktorý svojou hrou uchvátil aj Ondreja Kandráča na rozdávanie. A preto ho Ondro zobral do muzikantskej partie. La, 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 čau, bela, čau, bela, čau, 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 la, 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 la. Akordeónový virtuóz. Aj takéto slovné spojenie sa dá použiť na sympaťáka Michala Červienku, ktorý sa neobjavil len v siedmom nebi, ale aj na koncertoch Kandráčovcov. Za všetkým je Ondro. Zjavil som sa v telke a všetci zrazu videli, ako viem hrať a čo vtedy, dovtedy nefungovalo, zrazu všetko fungovalo. Začal som rodiť rôzne projekty, muzikanti ma oslovovali, takže bolo to fantastické obdobie. A v poslednej dobe ťa oslovil aj náš Ondro Kandráč. Vy ste spolu hrali a stali ste na jednom stage. Hrali sme, v podstate odohrali sme šalené turné, pozval ma ako hostia, z toho sa veľmi teším. Ale my sme s Ondrom robili už predtým. Začalo to tým, že ma pozval na jeden projekt a týždeň som u neho býval. Takže to boli skvelé, mám z toho skvelé zážitky, lebo vlastne zažiť týždeň na východnom Slovensku s východňarom. Takže bolo to skvelé, nechcem hovoriť akože detaily, ale tá spolupráca je výborná. Sympatický akordeonista povedal jednu veľmi peknú vec za všetkých muzikantov. Myslím si, že ľudia potrebujú, aby proste bola zábava na televíznych obrazovkách, aby sa tešili, aby sa radovali z hudby a preto sme tu. Michalovo akordeónové umenie uvidíte už čoskoro aj v relácii Všetko, čo mám rád. Martina Štefánková.